je tu najlepší nový model, ale to najzaujímavejšie je práve ten mýtos, ktorý teda oni možno jak marketingovo, neviem do akej miery to berú vážne, propagujú ako model, ktorý je fakt, že nebezpečný v našich rukách, ku ktorému dávajú prístup iba najväčším big tech spoločnostiam na svete. Si to predstav ako napríklad Google, Amazon a tak ďalej. A tieto spoločnosti majú najprv použiť ten mýtos na to, aby našli bezpečnostné diery v ich softveroch. Až potom, keď bude internet bezpečný, tak vraj potom dajú teda mýtos von. OK. No a teda zaujímavé na tom je predovšetkým to, že teraz vlastne asi už dospeli do tej fázy, že by mýtos mohol byť verejne dostupný v dohľadnej dobe. Takže už by mohol byť bezpečný. Už by mohol byť internet pripravený na to, aby bol bezpečný, aj keď v takom kontexte, že ak máš na hovno urobenú webovú stránku, tak ti to moc nepomôže. Ale Amazonu to pomôže, lebo ak je to pravda, tak Amazon si už teda opravil tie svoje chyby. OK.